Dejiskom stretnutia oboch majstrov bola galéria u Medveďa v Jasnej. Expozíciu plnú expresívnych olejomalieb Liptovskej krajiny si prišli pozrieť desiatky zvedavcov. Autor snových obrazov sa bezprostredne po vernisáži rozhovoril o tom, kde a čo najradšej maľuje. Ťažko sa dá povedať o jednom mieste, lebo Liptov je vlastne taká obrovská kotlina a obkolesená krásnymi horami, počnúť Chopkom, Baráncom, Kriváňom, Poludnicou. Takže to je taký celý okruh, ktoré v mojej tvorbe sa všade snažím vyjadriť v rôznych podobách, v rôznych náladách, podľa počasia. To je úžasne krásne a tvarovo krásne kopce, že každý má svoj charakter. Však som prešiel ku sveta, pochodil som svoje iné kopce, ale predsa len tá atmosféra Liptova, ten vzduch, s tým som sa nestretol nikde. Ja som z Prievidze, tam také kopce nie sú a keď som prišiel do Mikuláša, tak to som bol úplne z toho šokovaný. Majster Petráš sa netají, že Liptov mu učaroval viac ako rodná Prievidza. Maloval som aj tam, ale to nebolo ono. I keď napríklad som robil tam viac grafické veci, ale Liptov je Liptov. Hoci obaja umelci o sebe vedeli, prvý raz sa bližšie zoznámili až teraz v Demenovskej doline. Ja som sa s pánom Petrášom zoznámil len tu, na mieste, kde vystavuje svoje veci. A som veľmi rád, že som ho poznal aj osobne, lebo predtým som pravda, že poznal jeho veci z tlače a z iných niektorých výstav. Otvoriť galériu a organizovať výstavy priamo v centre Vysokohorského turistického strediska je na Slovensku nezvyčajné. Táto myšlienka vznikla asi pred 2 týždňami a hneď sme tú myšlienku realizovali. Požiadali sme majstra Petráša, ktorý nám to prepožičal obrazy. Sme to vyzdobili a povedali sme si, že by bolo veľmi dobré, keby tu bola takáto výstava, využila sa táto miestnosť a myslím si, že po súhlase s pánom Petrášom to bude predajná výstava, nakoľko chodí k nám hodne zahraničných turistov a myslím si, že aj takto môžeme Liptov prezentovať nie len doma, ale aj v zahraničí. Výstava Petrášových obrazov v Jasnej potrvá ešte niekoľko týždňov. Uvidíme, aká bude odozva, aký bude záujem, ale keď bude záujem, rozhodne to rozšírime túto výstavu. Rodák z Liptova Peter Jaroš žije a tvorí v Bratislave. Autor kultového románu Tisícročná včela a poviedky Pachohybský zbojník, podľa ktorých boli nakrútené 2 úspešné celovečerné filmy, obdarúval publikum veselými príhodami. Priznal, že otcovčina mu na juhozápade Slovenska chýba. Najradšej sa vraciam do Liptova ako takého, ale chodievam najčastejšie do Hýb, lebo tam som sa narodil, tam žije moja sestra. Mám tam veľa rodín, bratrancov, sesterníc a ich detí. Okrem toho samozrejme rád chodím aj sem do Demenovskej doliny. Od malička sme sem chodievali lyžovať, jednak na Čertovicu, jednak na Chopok. To sú moje obľúbené miesta. Zaujímalo nás, či Bart slovenskej literatúry už iba oddychuje, alebo ešte tvorí niečo nové. Pravda, že pripravujem knižku poviedok a myslím si, že bude ich tam asi 15 a najmenej polovička bude mať pôvod tu na Liptove. Chcel by som to dokončiť do konca roka, takže potom predpokladám v budúcom roku, keď to všetko dobre pôjde, by mohla aj výjsť. Demenovská dolina chce kultúru a umenie rozvíjať ešte viac. Do leta v Jasnej pribudnú zrejme ďalšie zaujímavé atrakcie. Málo kto vie, že tu máme 2 kultúrne pamiatky. Jedna kultúrna pamiatka je pamätník Jána Švermu a druhá partizánske bunkre, čo sú tu ešte z druhej svetovej vojny. Sú značne zdevastované, sú značne znehodnotené a my aj vďaka fondom a pochopeniu ministerstva kultúry ideme toto renovovať. Nebude to až tak veľa peňazí a chceme to pristupniť návštevníkom doliny. Okrem toho chceme urobiť taký unikátny symbolický cintorín, ktorý prakticky nie je nikde na Slovensku. Ako náhle upadne sneh, bude pekné počasie, slniečko, ideme do toho. K návšteve vzácneho hostia Petra Jaroša sa onedlho vrátime. Pre našich divákov sme pripravili s majstrom exkluzívny rozhovor. Jiří Kolínsky, televízia Liptov.